Kto z vás vyzýval Zuzanu Čaputovú, aby sa pratala z prezidentského paláca, keď bola spáchaná vražda na Zámockej? Pretože v čase, keď bola spáchaná vražda na Zámockej, bola prezidentkou Slovenskej republiky Zuzana Čaputová. Zvýšim stávku. Vám asi nevadilo, že počas výkonu prezidentského mandátu Zuzany Čaputovej sa tu strieľali ústavní činitelia však, pretože aj atentát na Roberta Fica bol spáchaný vtedy, keď bola Zuzana Čaputová vo výkone svojho prezidentského mandátu. Tak láskavo prestaňte pripisovať tragédiu, nerobte to, pretože niekto prišiel o dcéru, o matku. Nerobte to. Nerobte to, pretože len riatríte rany tým, ktorí pochovávajú svoju milovanú osobu. Nezneužívajte vraždy na boj s Robertom Ficom. My vieme, že vám nič iné nezostáva, iba každú jednu tragédiu obracať proti nám. Ale že takto hyenisticky, tak toto je pod akúkoľvek úroveň. Takže bola by som rada, keby ste tragédie nezneužívali.